Vážení poslucháči, srdečne vás pozývame na zahajovací koncert Banskobystrickej hudobnej jary, ktorý sa uskutoční 21. marca v Robotníckom dome v Banskej Bystrici. V prvej polovici koncertu zaznejú obrázky z výstavy Modesta Petroviča Musorského a v druhej polovici koncertu vám spoločne s Mojzesovým kvartetom zahráme Quintet Adur Antonína Dvořáka. Tešíme sa na vás!